Takže každé 4 hodiny 50 gramov aktívneho uhlia cez nazogastrickú sondu a laxatíva. Ďalej gastroprotektíva, omeprazol v infúzii. Dobre. A volali z labákov. Nie je to otrava bežnými toxínmi, liekmi ani drogami. Super. O, počkajte, počkajte. Potvrdili mi aj to, že to rozhodne nie sú Romeo a Julia, keďže táto pozícia je v tejto nemocnici už beznádejne obsadená. Počuli ste, že sa nám tu rodí nový pár? Rekonvalescent a spasiteľka? Áno, tak. Adam a Rebeka nie sú spolu. Adam a Rebeka. Pff, nezaujímavé, prekonané. Roman a Inés. Blahoželám. Čo je, ja nemôžem klobetiť. Proste spolu na zožratie. Ty žiadneš? Wow. Nie, ja... Ja vám to prajem, deti moje. Veď keď si nenašlo šťastie s takýmto duševným kriplom, ako som ja, tak ti ho prajem aspoň s chromým Romanom. Bežte a množte sa. No a ja bežím tiež. Áno, prosím.